Jedna výdrž, 3 a 4. 1, 2, výdrž 3. 1, 2, 3. Výdrž. Od začiatku. Ešte raz. Najprv hudba nehrala, iba povel znel. Každý pohyb, každý kotúl presný byť musel. Kto sa čo len raz pomýlil, opakoval blok, kým sme všetci neudržali jeden pevný krok. Niekto padol, druhý vstával, iný stratil smer. Nik sa nesmel oneskoriť, presnosť bola cieľ. Každý poznal svoju značku, každý vlastný rad. Z tisícov sa stalo vojsko, pripravené stáť. Ťažko bolo na cvičisku, pod nám stekal z čela, no tá veľká spoločná chvíľa za tú drinu stála. Keď už každý poznal pohyb, každý správny čas, pustila sa konečne hudba a pohla všetkých nás. Keď strahov zaburácal, zastavil sa čas. 13 824 nás, jeden pohyb, jeden nástup, jeden pevný rad. Čech aj Slovák bok po boku prišli spolu stáť. Spartakiáda v srdci znie, kto ju cvičil, dobre vie. Rok tej driny, 1000 pádov zostal navždy v nás. Dodnes počuť v spomienkach ten nezabudnutelný čas. Celý rok sme trénovali v kasárniach i v mestách, po službách a po strelbách na nekonečných cestách. Bílé trenky, ponožky a tenisky jak sníh, v jednom šiku na stoupení, každý pevne stál v nich. 24 hodín služba, potom nástup zas, jízdy, strelby, noční smeny, nikto nešetřil náš čas. Ve dne v noci znel nám povel, stále stejný hlas. Jedna výdrž, 3 a 4. Od začiatku znovu zas. Keď strahov zaburácal, zastavil sa čas. 13 824 nás, jeden pohyb, jeden nástup, jeden pevný rad. Čech aj Slovák bok po boku prišli spolu stáť. Na vypichu stanové miestečko, spánok krátky sen. O 3:00 sme šli na skúšku, skôr než prišiel deň. Praha ešte ticho spala, nad Stráhovom bola tma. Každý stál už na značke, svoje miesto dobre znal. Keď mal prísť veľký papaláš, rozkaz prišiel v noci. O 2:30 na štadión, bez rečí a bez pomoci. Reproduktor v strede kruhu dunel ako hrom. Kto mal značku priamo pri ňom, niesol hučanie až domov. 1, výdrž 3, 4. 1, 2, výdrž 4. nikto sa nesmí splést. Ešte jednou. Keď sme čakali pred Strahovom, niekto zvolal žlab. Mladosť, smiech a dobrá nálada preleteli celý rad. Z rúk do rúk sme ich posúvali, musel fungovať náš cvik. Nikto nesmel spadnúť na zem, pevne držal celý šik. Niektoré sa vrátili znova, kým neprišiel nástupu čas. Bola to tá bláznivá mladosť, ktorá dodnes žije v nás. Keď sme potom zo štadióna unavení odchádzali, boleli nás ruky, nohy, no kamaráti sa stále smiali. Po poslednom vystúpení si značku mohol každý vziať, malú spomienku na Strahov doma navždy uchovať. Len tá moja mala smolu, reproduktor na nej stál, tak mi miesto malej značky v ušiach jeho rachot hral. Nebolo to také ľahké, ako z tribún mohlo znieť. Za každým tým krásnym obrazom bol pot a vôľa drieť. Nebylo to takhle snadné, jak se z hladiště mohlo zdát. Za každým tým pevným
pevným obrazem sme museli tvrde stáť. Boli sme mladí, stáli vedľa seba, Čech aj Slovák pod jedným kusom neba. keď hudba to znela a celý strahok stal. Každý z nás tú jednu chvíľu navždy v srdci mal. Keď strahov zaburácal, zastavil sa čas. 13 824 nás. Jeden pohyb, jeden nástup, jeden pevný rad. Čech aj Slovák bok po boku prišli spolu stáť. Spartakiáda v srdci znie, kto ju cvičil, dobre vie. Rok tej driny, 1000 pády, zostali už nás. Mladosť, vojna, kamaráti a ten nezabudnutelný čas. Jedna výdrž, 3 a 4, 1, 2, výdrž 4 a naposledy